Od stredy disponuje klinika anesteziológie a intenzívnej medicíny Univerzitnej nemocnice novým pľucným ventilátorom. Ide o špecifický druh pľucného ventilátora, ktorý bol navrhnutý aj vyrobený na Slovensku a určený je práve pre potreby urgentnej a intenzívnej medicíny. Tento prístroj má špeciálne funkcie, to znamená to vysokofrekvenčné dýchanie. A mojím spoločníkom v tom čase bol inžinier Brichta, tryskový fyzik, ktorý proste vynašiel túto vysokofrekvenčnú teóriu dýchania pred 40 rokmi. A táto teória dostala zlato ako za know-how v Japonsku, v Osake, v Amerike, v Bruseli a v Československu. Prístroj sa postupne profiloval a dnes hovoríme už o jeho štvrtej generácii. Predstavuje niečo úplne nové, inovatívne pre dýchanie človeka. Ako zdôraznil Ladislav Kalas, teda majiteľ spoločnosti, ktorá ventilátor vymyslela, kým normálne konvenčné dýchanie predstavuje 20 cyklov za minútu, ventilátor môže mať frekvenciu až 120 cyklov dýchania. To je špecificky tým, že využíva tzv. Vysokofrekvenčnú tryskovú ventiláciu, ktorá oproti klasickým ventilátorom má niekoľko výhod. Dá sa ju použiť na dýchacie kanily alebo hadičky, ktoré sa zavádzajú do dýchacích ciest, sú veľmi tenké. Tým pádom je tam priestor, dajme tomu, na chirurgické výkony, na oblasti trachei a dýchacích ciest. Veľká devíza vysokofrekvenčného pľucného ventilátora spočíva aj v tom, že je kompaktný, malý a najmä prenosný. Dá sa s ním transportovať pacient na diagnostické výkony napríklad. Dá sa transportovať na operačné sály, takže to je ďalšia výhoda. Jo. Vysoká frekvencia je síce na jednej strane trošku komplikovaná s tým, že vlastne každý plucný zásah alebo ventilácia prináša taký negatívny jav, a to je, vysušujeme organizmus. To znamená, že môžeme dýchať vysokofrekvenčne určitý čas, a ďalej by sme sa musíme prepínať na konvenčný režim, kde už teda dodávame plúcam ten odvetraný vlhkosť, odvetranú vodu, ktorú vlastne dostávame von z organizmu. Pľucné ventilátory zaznamenali enormný dopyt práve počas pandémie, keďže umelá pľucná ventilácia pomáha ľuďom v kritickom stave účinne bojovať s ochorením COVID-19 a doslova za nich dýcha. My sme sa pripravovali na túto situáciu, takže máme niekoľko desiatok takýchto prístrojov, ktorí na umelú pľucnú ventiláciu, ale každý prístroj je dôležitý a má význam. Tento prístroj je unikátny v tom, že dá sa využiť nielen pri koronakríze, ale dá sa využiť predaj aj pri pacientoch, ktorí majú aj iné pľucné choroby. Okrem nemocnice Martin sme podporili aj nemocnicu v Nitre, v Trenčine a takisto v meste Trnava. Navštívil ma pán Košovan starší a povedal mi, máme tu ventilátor, viete ho niekomu ponúknuť, tak som zvihol telefón, zavolal som pánovi riaditeľovi, no a výsledok je, že dnes sa tento prístroj odovzdal. Hodnota toho prístroja je 10 500 euro. Samozrejme, cena je výrazne nižšia, okolo polovica klasickej ceny konvenčného ventilátora, takže to je ďalšia výhoda jeho. No a potom je to slovenský výrobok, takže ktorý je to vina našich ľudí, vyrába sa u nás, takže tým pádom aj tá hodnota je tým vyššia. Určite toto sa nedá ani ničím oceniť, ani poďakovaním, ani nejakou inou hodnotou. Toto je naozaj čin, ktorý si zaslúži len úctu a obdiv. A ja týchto ľudí obdivujem, ktorí ako sa snažia tie svoje prebytky dávať ľuďom, ktorí ich budú potrebovať.